Leo, Leo, povedzte mi, čo sa vtedy stalo? Leo. Neviem. Nič neviem, nepoviem. Neviem, nič neviem, nepoviem, neviem, nič neviem. Nepoviem, neviem, nič neviem, nepoviem, neviem, nič neviem. Nepoviem, neviem, nič neviem. Nepoviem! Nepoviem! Ty si vážne úplný idiot. Čo zase chceš? Musíš sa dostať von. Za každú cenu, Leo. Nemôžem, nejde to. Si si istý. Keď príde čas, pôjdem. Musím... Musím len vydržať. Ale to už bude neskoro. Ak budeš takto pokračovať, zlomí ťa. A ty povieš všetko, čo chce vedieť. Ostaneš tu. Navždy. Nie. Nie, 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 nie. Nie, navždy nie. Ja jej predsa nič nepoviem. Nikdy. Musíš odísť. Ešte nie! Hneď. Neviem, nepoviem. Je to jediné riešenie. Nepoviem, neviem nič, neviem, nepoviem. Nevieš, čo hovoriť! Vôbec nič nevieš. Daj mi pokoj. Daj mi pokoj. Leo, stále som tu. Uvoľnite sa. O chvíľu vám bude lepšie. Daj mi ju. Nesmie sa poškodiť. Je strýková obľúbená. No tak. Daj mi ju. Musím ju vrátiť skôr, ako príde strýko Bernard. Leo! Thank you.
Wow, Golden Star. Anglická briga z 18. storočia. Však je super. Čakal som ťa. Kde si bol tak dlho? Iba som sa hral s Emou. Nič som jej nepovedal. Ani jej nič nepoviem, nikdy. Čestné kapitánske? Čestné kapitánske. Ale čo sa tak všetko dozvie? Keď jej nič nepoviem, tak nedozvie. Emma sa ničoho nebojí. Ani jeho. Emma je skutočná námornička. Nie ako ja. Leo, raz sa budeme plaviť po mori. Ako ozajstní námorníci. Ujdeme, dobre, Leo? Emma, kde si? Ujdeme. Ale až keď príde náš čas. Dovtedy nesmieš vidieť, čo je za dverami, Leo, sľubuješ? Sľubujem, ale kde si, Emma? Kde si ty zatra? Zase si sa hral s mojimi plachetnicami? Musím ju rýchlo vrátiť. Nie, musíme sa skryť, lebo inak nás nájde a... Nemôžem! Musím ju vrátiť, nechápeš to? Ak ju nevrátim, tak... Pôjde sa mnou a nezmením to. Všetko bude ako vtedy. Pokážte to od tej zachrané dvere, lebo za seba nerúčim. Tak ty poď so mnou. Kde si? Leo, kde ste? Otvor, viem, že si tam. Nezmením to. Všetko bude ako vtedy. Znova. Dajte mi pokoj. Leo, povedzte mi to. Kde ste? Dajte mi pokoj. Dajte mi všetci pokoj. Strýko Bernard je jej práca. Chce ťa vystrašiť. Aby si nešiel von. Má to premyslené. Je blízko. Chlapec sa ho bojí. Naša s plachetnicou je jeho obľúbená. Hnevá sa, keď mu ju chlapec berie. Vždy sa tak veľmi hnevá. Chlapec chce újsť s Emou. Teraz už naozaj. Emma sa nikoho nebojí. Ani jeho. Leo. Vylez. Nebuď strachopút. Takto z teba nikdy nebude lodný kapitán. Nie, nikam nejdem. On je tam. Ale poď. Neboj. Ja ťa ochránim, dobre? Ochrániš? Jasné. Konečne odplávame na tajný ostrov pokladov. Napnúť plachty, kapitán Leo? Napnúť plachty, námornička Emma. A plnou parou vpred. Plnou parou vpred. No poď. Okamžite otvor. Chlapec sa ho bojí. Emma ho ochráni, teraz už naozaj. Sľúbila mu to. Myslím si, že nemám kľúč. Toto je predsa môj dom. Očetíte. Okamžite pustíte dvere. Nepustím. Už nikdy. Naozaj. Už nikdy.
koho nepustíte? Kto je za tými dverami? Tu nikdy, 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 nikdy sa nepustím. Ešte stále ma nepustíš, Leo? Krude. Nie, krude. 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 Zase si mu dovolila hrať na svoje kvapetí tady. Chlapec sa obál. Fľaša s plachetičou bola prekrásna. Chlapec chcel iba uísť zemou. Navždy nič viac. Leo, koho sa chlapec bál? Ochránim ťa, Leo. Chceme ma. Zahráme sa ako vždy. No, dobre. Sľubuješ? Sľubujem. Poď ku mne. Nebrám sa. Plec so mňa. Ale kto ochrání teba, Emma? Buď ticho. Prestaň. Drž hubu. Nechcem. Nechcem. Prestaň. Emma! Porušil som sľub. Príliš neskoro som ho porušil. Emma sa nikdy nikoho nebala. Nie ako ty. Ako ja. Ako ja, ale musel som ju ochrániť pred ním, musel som. Máš na rukách krv, Leo. Príšerný pach. Pach krvi. Emma sa nebojí, ochrání ma. Povedz pravdu. Poď, Leo. Teraz už môžeme. Ale kto ochrání Emu? Bojím sa. Koho sa bojíte? Povedzte to, Leo. Nehovor to. Leo, je to jej hra. Povedz pravdu. Leo, nebojte sa, pomôžem vám. Chcem sa iba hrať s Emou. Čo sa stane, keď sa budem hrať s Emou? Zabijem ťa! Zabijem ho!